Aj posledný pondelok v tomto mesiaci je pripravená relácia Metro dnes. Vítajte. V reportáži sa dozviete, ktorá mestská časť plánuje vybudovať pre seniorov nové zariadenie. V štúdiu si priblížime kampaň Nedajme šancu predsudkom s Barborou Mistríkovou, štatutárkou občianskeho združenia Divé maky. Na úvod dáme priestor správam. Bratislavská vodárenská spoločnosť mení od 1. apríla cenu vodného pre bežných odberateľov. Táto zmena pre priemernú trojčlenú rodinu znamená mesačné navýšenie platby približne o 26 centov. Cena za stočné sa nemení. Dodávka pitnej vody je energeticky náročná a preto sa zvýšené ceny energií preniesli aj do cien pre koncových zákazníkov. Dopravný podnik Bratislava pripravil viaceré úpravy pre cestujúcich. Na linke číslo 65 sa v pracovných dňoch zdvojnásobí počet spojov aj počas víkendov a sviatkov. V popoludňajšej špičke bude posilnená doprava na linkách číslo 52 a 56. Na jar podnik rozšíri počas víkendov a sviatkov dopravnú obsluhu do rekreačných lokalít rôznych častí mesta. Každá piata vzorka vody z domácej studne prekročila odporúčané limity. Bratislavská vodárenská spoločnosť zadarmo otestovala občanom v rámci Svetového dňa vody vzorky, ktoré do laboratórií priniesli záujemcovia. Na viac ako 700 vzorkách sledovali odporúčané limity tvrdosti alebo obsah dusičnanov. Voda z verejného vodovodu je testovaná pravidelne. Mestská hromadná doprava od dnes opäť premáva v režime pracovný deň školský rok. Výnimkou sú linky 50, 75 a 78. Vo všetkých vozidlách bude zároveň cestujúcim umožnený nástup aj prednými dverami, obnoví sa tiež otváranie dverí dopytovým tlačidlom. V areáli bývalej muničnej továrne na Patronke poklepali základný kameň budúceho pamätníka obetiam holokaustu. Akt bol súčasťou pietnej spomienky pri príležitosti 80. výročia prvej vlny deportácií Židov zo slovenského štátu. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba informoval, že pamätník bude pripomínať smutnú históriu daného miesta počas druhej svetovej vojny. Časť zachovanej protitankovej steny v Petržalke posunú kvôli budovaniu novej električkovej trate. Objekt neďaleko zdravotného strediska na Strečňanskej ulici patrí medzi vojenské pamätihodnosti mesta. Hovorkyňa Bratislavy Dagmar Šmuková obyvateľov ubezpečila, že zostane zachovaný a premiestnený bude v rámci sídliska. Nový cyklomost medzi Vysokou Primorave a rakúskou obcou Marchek je od soboty sprístupnený pre verejnosť. Využívať sa bude už v najbližších týždňoch, pričom v mesiaci apríl bude približne na 2 týždne znovu zavretý. Dokončí sa finálna vrstva vozovky. Slávnostné otvorenie sa uskutoční 7. mája. V Karlovej Vsi žije mnoho osamelých starších obyvateľov, ktorí potrebujú pomoc a nemá im ju kto poskytnúť. Po dlhom a náročnom procese hľadania riešenia sa podarilo mestskej časti nájsť spôsob, ako vybudovať absentujúce pobytové zariadenie pre skôr narodených karlovešťanov. Vznikne v nevyužitej budove na Borskej 2. Nové zariadenie pre seniorov vyrastie v samotnom centre staršej časti Karlovej Vsi, nedaleko obchodného domu na Borskej ulici. Mestská časť naň využije bývalé jasličky, ktoré poslúžia ako moderné zariadenie pre seniorov. Karlova Ves vlastne robila súťaž na prenájom pozemku, prenájom priestoru, keďže budovanie zariadenia pre seniorov nie je kompetenciou Karlovej Vsi. A týmto spôsobom sa nám podarilo získať dobrého záujemcu. V Bratislave sa počet ľudí nad 65 rokov zdvojnásobil. V Karlovej Vsi je každý šiestý obyvateľ senior nad 65 rokov. Budeme mať prvé zariadenie radovo s kapacitou do 40 užívateľov služieb. Je taká kvapka v mori. Mestská časť nemá priame čísla, koľko obyvateľov potrebuje takúto starostlivosť. Dopyt však vníma z diskusií so seniormi a signálov zo seniorských organizácií. Model financovania je taký, že firma, ktorá bude prevádzkovať a vybuduje toto zariadenie, bude ešte vlastne platiť mestskej časti za prenájom tohto zariadenia, takže je to pre mestskú časť tento model pomerne výhodný. Rekonštrukcia tohto objektu bývalých jaslí na Borskej je plánovaná v objeme zhruba okolo 1,5 milióna eur. Túto čiastku vlastne prevádzkovateľ musí investovať v horizonte 2 rokov.
tak, aby vlastne mohol otvoriť v tom 2024 toto zariadenie a bude ešte následne platiť mestské časti nájomné. Okrem pomoci ľuďom v seniorskom veku bude mať Karlova Ves aj inú novinku spojenú s týmto projektom. Dôjde aj k revitalizácii verejného priestoru v lokalite ulic vlastne Borskej, Pupavovej, Perneckej, lebo tento objekt bol dlhodobo vlastne taký zanedbaný, lebo bol v prenajme pre jednu zo škôl Bratislavského samosprávneho kraja, takže tá škola odtiaľ odišla, takže ten projekt nemal využitie, trošku chátral, takže vidíme ako pozitívny efekt, že dôjde k zveladeniu tohto priestoru, jednak tým, že tá budova bude kompletne zrekonštruovaná, nebude sa tam robiť žiadna nadstavba z hľadiska podlaží, aby sa ľudia neobávali, že tam vznikne nejaký masívny alebo veľký objekt. Dôjde aj k revitalizácii záhrady a celej zelene v tejto lokalite. Mestská často vníma ako benefity aj pre tých obyvateľov, ktorí síce nebudú klientmi zariadenia, no zveľadený priestor budú môcť využívať. Očakávame, že to bude zariadenie zhruba pre 40 klientov a vzhľadom na ten objem a rozsah tohto zariadenia a služby, ktoré tam budú seniorom poskytované ako v pobytovom zariadení, tak, ako som povedal, bude vlastne zveladený ten prízemný charakter toho pavilónového riešenia tohto objektu bývalých jaslí. To znamená, nebude sa tam realizovať žiadna nadstavba, možno len niektoré prístavby, tak aby efektívne z hľadiska nejakých moderných bezpečnostných a zdravotných kritérií a noriem, aby tento objekt spĺňal vlastne súčasnú legislatívu. Pobytové zariadenie bude poskytovať opatrovateľské, ošetrovateľské, ubytovacie, stravovacie, zdravotné či fyzioterapeutické služby. Možno aj sa vytvoria nejaké nové pracovné miesta, to je určite ako benefit, ale tým primárny cieľ je, aby sme mali kvalitného zodpovedného prevádzkovateľa takéhoto zariadenia, ktorý vlastne tou vstupnou veľkou investíciou, na ktorú by mestská časť nemala zdroje z vlastného rozpočtu, vlastne takéto zariadenie vybuduje a bude ho prevádzkovať na území našej mestskej časti. Do obchodnej verejnej súťaže sa prihlásil jediný kandidát, ktorý má dlhoročné skúsenosti s prevádzkovaním podobných zariadení v Borinke a v Záhorskej Bystrici. Zámer je veľmi pekný, víťaznou firmou je firma Bormed a pripravujú pre nás veľmi pekné zariadenie pavilonového typu s peknou záhradou. Jeho veľkou výhodou je, že je naozaj v centre Karlovej Vsi, v blízkosti má materskú školu, školu, čo pre týchto ľudí je veľmi príjemné, keď sú v kontakte s bežným životom. Zariadenie by sa malo spustiť v roku 2024. V tomto roku prebehne projektová príprava a v roku 2023 a 2024 bude realizovaná samotná výstavba. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková. Občianske združenie Divé maky spustilo kampaň s názvom Nedajme šancu predsudkom, ktorá je zameraná na boj proti najčastejším výhradám voči Rómom. Na Slovensku vraj nie je jednoduché byť Rómom. Stretávajú sa s prenasledovaním, diskrimináciou v práci, v škole i v každodennom živote. Viac nám v týchto chvíľach prezradí štatutárka občianskeho združenia Divé maky Barbora Mistríková. Dobrý deň. Dobrý deň. Budeme sa venovať problematike Rómov. Čomu sa venuje vaše združenie, len vyslovene im? Áno, naše občianske združenie vzniklo v roku 2005 a je zamerané na pomoc rómskym deťom a mládeži v prostredníctvom štipendií, mentoringu, tutoringu a ďalších vzdelávacích aktivít. Konkrétne aj uvádzate, že vlastne cieľom vášho združenia je vychovať vzdelanú rómsku generáciu, ktorá bude vedieť riešiť problémy svojej komunity a môže byť pozitívnym príkladom pre ostatných. Tak ako sa vám darí a ako si to môžeme predstaviť, že to vyzerá v praxi? No, verím, že sa nám darí veľmi dobre a že našimi rukami za tých 16,5 roka prešlo naozaj stovky veľmi šikovných detí. My sme v podstate Divé maky vytvorili kvôli tomu, aby tieto deti z rómskych komunít, ktoré nemajú šancu vlastne sa dostať von z tohto prostredia bez externej pomoci, aby tú šancu, ak ju chcú, aby ju dostali. Takže my máme kapacitu okolo 50 štipendistov ročne, ale podpora je zameraná na dlhodobu, tá podpora je dlhodobá. Každé dieťa má prideleného mentora, ktorý sa o ňoho stará v regióne, je mu takou oporou a snaží sa ho naučiť sebe samostatnosti. To je v podstate cieľom, nevytvárať zase ďalší nástroj závislosti.
týchto detí a rodín na nejakom systéme, kde im budeme financovať všetky náklady a potom v podstate sa nenaučia, ako sa obracať v živote sami, ale snažíme sa ich podporiť práve v tom, aby sa stali budúcimi lídrami. Takže vyberáme decká a mládež, ktorí sú dobrými študentami alebo majú nejaký špecifický talent, ale majú aj tú osobnostnú stránku nastavenú tak, že chcú na sebe naozaj pracovať. Oni sa deti prihlásia same, alebo rodičia ich prihlásia? Ako to prebieha? Deti už v takom veku, tak ten druhý stupeň základných škôl sa nám vedia prihlásiť aj sami s podporou svojich učiteľov. Tam vlastne vyzdvihujem hlavne teda pomoc učiteľov, ktorí sú práve tí, ktorí vedia, koho majú v triede a že tie deti naozaj, ktoré dieťa si zaslúži teda tú šancu, ktoré sa snaží a má aj ten potenciál dosahovať veľké výsledky a študovať na vysokú školu. No ale taktiež občas prihlasujú rodičia alebo pracovníci komunitných centier, terénni sociálni pracovníci. Uh-huh. A vy si potom aj máte problém možno vybrať z toho kvanta? Je ich veľa? Koľko žiadostí vám prichádza? Tak žiadosti nám prichádza okolo 40 ročne, kde my kapacitu máme zobrať ročne maximálne 10 nových štipendistov, keďže naša podpora je dlhodobá. U nás začína, keď vstupom do programu Divé maky v nejakom veku, môže to byť aj 8 rokov, je to od 7 rokov, do 16 máme ten vstup. A potom trvá až do ukončenia vysokoškolského vzdelania. Samozrejme, neskôr tá podpora finančná klesá, keďže očakávame aj teda motivujeme našich vysokoškolákov, aby samozrejme popri škole pracovali. Nemajú s tým problém? Niekto by povedal, že možno budú mať problém, alebo presne tie predsudky by hovorili. Áno, áno, tie predsudky sú silné. Romovia nemajú problém pracovať, majú problém v tom, že na tých pracoviskách alebo na trhu práce je veľká diskriminácia. Tu sme už riešili aj v kampani Priateľný pár rokov dozadu, kde sme aj štatisticky podložili naozaj čísla, kde ukazuje... Tie výsledky vlastne tohto prieskumu ukazovali, že keď tam bola rómska fotka, rómske meno, tak ten uchádzač, jeho šanca na prijatie do zamestnania alebo zavolanie na pohovor klesla na viac ako 50%. Aj si vieme povedať nejaké číslo možnosti štatistiky? Môžeme si to pozrieť na kampani Priateľný.sk, to už by som teraz varila z vody, keďže prešlo viac ako 3, možno aj 4 roky od tej kampane. Každopádne to vychádzalo vyslovene, že o polovicu mali nižšiu šancu, pokiaľ pri poslanom životopise bolo jednoznačne vidno, že to je Róm alebo Rómka. Mne ešte napadlo, keď som počula stále na tú zaznievať Divé maky, prečo tento názov vám napadol? Tak my sme na úvode rozmýšľali s Vládkou Dolníkovou, so spoluzakladateľkou Divých makov, že ako by sme nazvali naše občianske združenie a boli rôzne pracovné názvy, napríklad aj Deti vetra. Ale potom sme prišli na to, že v podstate ten kvet divého maku je taký najviac symbolický, lebo je krásny, je taký špecifický, ale je roztrúsený len tak na okraji toho žltého pola. A to žlté pole vnímame ako majoritu nás a Rómov ako roztrúsených na tom okraji, pretože sú na okraji spoločnosti. Je absolútna pravda, zbytočne si budeme tu klamať. Byť Rómom na Slovensku je byť občanom druhej kategórie. Žiaľ, je to stále tak. Mladí študenti z programu Divé maky vlastne v 5 krátkych videách opisujú svoje zážitky, ako sa stretli s predsudkami aj s podceňovaním. Títo študenti nemali možnosť sa zúčastniť práve kvôli škole a povinnostiam, pravda dnes. Tak my si aspoň krátku ukážku niektorých výpovedí z nich práve teraz pozrieme. Na základnej škole som nikdy nepatrila medzi tie múdre deti. Vždy, keď pani učiteľka položila otázku, nikdy som na ne neodpovedala. Nebolo to kvôli tomu, lebo by som nevedela, ale kvôli tomu, lebo som sa bála reakcií. Nikdy som si neuvedomovala, že som bola podceňovaná. Celých 9 rokov som tvrdo na sebe pracovala, snažila som sa, aby som dokázala všetkým, že mám na to takisto ako moji nerómski spolužiaci. Od niektorých pani učiteliek mi bolo povedané, že si mám vybrať hotelovú akadémiu alebo nejakú trojročku, pretože Rómovia nemajú šancu dostať sa na gymnázium. Napriek tomu som sa rozhodla, že chcem študovať na gymnáziu, že chcem byť študovaná a že chcem dokázať všetkým, aj nerómom, aj Rómom, že na to mám a že na to majú všetci. Dnes študujem na španielskom bilingválnom gymnáziu už 4. rokom. Plním si svoje sny a tvrdo na sebe pracujem. Vďaka ich podceňovaniu som tvrdo na sebe pracovala a dostala som sa do Ameriky a do Španielska na výmenné študijné pobyty a verím tomu, že aj tam niekde von sú Rómovia, ktorí takto isto na sebe tvrdo pracujú a chcú dokázať ľuďom, ktorí ich podceňujú, že na to majú. Ich podceňovanie mi dodalo motiváciu snažiť sa viac a plniť si svoje sny. Od malička som vyrastala v osade a stále tam žijem.
prvom ročníku som nastúpila na základnú školu medzi rómske deti. Cítila som sa neskutočne šťastne, lebo bola som jedna z nich. Potom moji rodičia dostali nápad, že ma dajú na nerómskú základnú školu medzi biele deti. Cítila som sa šťastne, že nová škola a noví učitelia. Ale zároveň som sa bála. Bála som sa toho, že ma neprijmú medzi seba. A tak to aj bolo. Neprijali ma medzi seba. Začali sa mi vysmievať, že som cigánka. Nevedela som, jak mám zareagovať. Tak som len sklonila hlavu a stiahla som sa v kúte. Potom som si povedala, že sa budem snažiť o 100-krát viac než oni. Snažila som sa a snažila. Až keď jedného dňa prišiel do triedy učiteľ a oznámil mi, že idem na olympiádu. Tešila som sa, ale som sa pozrela na spolužiakov a oni sa na mňa usmievali. Nevedela som, čo mám robiť. V tom momente prišli ku mne a pogratulovali mi. Som bola šťastná, že konečne ma prijali vo svojom kolektíve. A prijali ma medzi seba takú, aká som. Áno, som Rómkou a som na to hrdá. Videli sme, že v jednom prípade vlastne došlo k preloženiu dieťaťa zo školy, kde vyrastalo medzi komunitou rómskou, ku bielým, a vlastne došlo tam k problému. Myslíte si, že je práve podstatné tieto deti začleňovať a poviem miešať slovenskú rómsku komunitu spolu, aby sa predchádzalo týmto predsudkom? Toto je bola vždy a aj bude veľká téma, pretože dajú sa miešať deti len vtedy, keď sú na rovnakej úrovni. Takže osobnostnej, vzdialenostnej. Keď by sme išli umelo vytvoriť rómsko-nerómsku triedu zmiešanú niekde v osade, pri rómskej osade, kde tie deti v 7 rokoch nemajú ani zďaleka také zručnosti ako deti z majority, budeme pravdepodobne vytvárať ešte väčšie priepasti. Takže s týmto samozrejme treba opatrne a miešať deti do tried jednoznačne áno, avšak treba urobiť dostatočnú predškolskú prípravu, aby tie rómske deti a nerómske deti vstupovali do vzdelávacieho systému na približne rovnakej úrovni. Slečna, ktorú sme vo výpovedi videli, vlastne hovorí, že odstrkovali tie deti, až pokiaľ napríklad sa neukázalo, že je talentovaná, že na nejakú olympiádu išla. Tak ako by sa mali správať deti alebo nejako... Vysvetlite, prečo to je vlastne tak, že ich odstrkujú? Vieme to povedať? Vieme. Lebo deti sa hovorí, že deti sú... kopírujú nás dospelých. Takže. Tam máte jednoznačnú odpoveď. Deti zrkadlia správanie nás dospelých. Takže tie predsudky sú v našej spoločnosti veľmi hlboko zakorenené voči Rómom. Samozrejme, vychádzajú aj zo priamych skúseností. Keď je nejaká vrstva spoločenská dlhodobo chudobná a dlhodobo je tam nízke vzdelanie, tak samozrejme, že tá kriminalita tam stúpa v týchto komunitách. Je naivné si myslieť, alebo častokrát nám je vyčítané takéto slniečkárstvo alebo takéto videnie čierno-biele. Nie, my vidíme veci naozaj reálne. Ja som strávila v Jarovnici ako v jednej z najväčších, vlastne najväčšej rómskej osade vidického typu na Slovensku 4 roky takmer. Takže ťažko mi niekto bude vyčítať, že sa pozerám na problém ako bratislavčanka, ktorá o tom nič nevie. Navyše som vyrastala celé detstvo na Dolných Honoch oproti Pentagonu, takže myslím si, že kto vie, o čom hovorím, vie, o čom hovorím. Rómsku komunitu poznám od svojho detstva, aj sídliskového typu a aj vidieckého typu. Problém je ten naozaj, že dlhé roky je táto problematika alebo téma jednoducho neriešená konceptuálne. Niekto niečo začne, nejaké projekty začnú, sú aj úspešné, potom sa nenájde zase financované pokračovanie. Veľa vecí by mal prebrať štát, čo robí tretí sektor. Divé maky sú len kvapka v mori, ktoré vyslovene my sa snažíme vytvárať nových rómskych lídrov a líderky, ktorí potiahnú ďalej ostatných, ale sme len kvapka v mori, nie sme systematickým riešením. Systematické riešenia existujú. Každý vie presne, v čom to spočíva. Sú stratégie na bývanie, ktoré majú hlavu a petu, sú stratégie na vzdelávanie, sú stratégie na terénu, sociálnu prácu, na všetko. Vypracované veľmi dobre a v súčasnosti máme veľmi schopného, skúseného a veľmi múdreho a vzdelaného splnomocnenca pre rómske komunity. Takže sľubujem si veľa od tohto nového splnomocnenca. Keď sa ešte vrátime k príbehom detí, aké to bolo s nimi natáčať, nahrať takéto videá a ako sa s nimi spolupracuje? Takže my sme s našimi štipendistami vo veľmi úzkom kontakte. My sme si celé toto pripravovali na letnej akadémie v auguste. Každý rok majú divé maky týždennú letnú akadémiu, čo je taký umelecko-vzdelávací tábor, ak by sme povedali letný, kde decka pracujú
aj na rozvoji svojho talentu, ale aj na svojom osobnostnom rozvoji. Takže tam si pripravili spolupráci s nami aj s rôznymi inými odborníkmi z oblasti teda ľudských práv. Takých tých 5 najdôležitejších tém, ktoré vnímajú ako najväčšie predsudky voči Rómom. A týchto 5 tém sme v podstate všetci štipendisti z Divihma ako spolu s lektormi identifikovali, čo je tak najviac. A na základe tohto sa vlastne natočilo týchto 5 videí teraz v podstate už de facto na jar. My sme tú kampaň niekoľkokrát posúvali práve kvôli pandemickým opatreniam. Sme nemohli ten spod natáčať. No ale v podstate téma predsudkov je neustále tu rovnaká bez ohľadu na spoločenskú klímu a iné problémy, ktoré teraz riešime. My si teda teraz pozrieme video, v ktorom svoj príbeh rozpovie Róm Marian. Vždy, keď idem do obchodu, tak na mňa predavačky a SBS-kary pozerajú ináč než na ostatných. Je to asi preto, že som cigáň. No ale ja som slušný. Raz, keď som nakupoval, jeden mladík kradol a videl som ho. Tak som to povedal pani predavačke. Bola mi za to veľmi vďačná a bola aj veľmi prekvapená, pretože to povedal práve Róm a povedala mi, že už nikdy nebude pozerať na Rómov tak, ako pozerala na mňa predtým. Za to, že som Róm, to neznamená, že nie som slušný človek. Neživme ďalej predsudky voči Rómom, ktoré sú v našej spoločnosti zakorenené. Pomôžte nám proti nim bojovať. Pozreli sme si pár výpovedí, avšak ďalšie predsudky, s ktorými sa stretávame, nám ozrejmi ešte pani Barbora Mistríková. Tak ktoré ešte ďalšie, alebo všetky tie piliere si môžeme vymenovať, keď ich bolo 5? No, jeden z takých najčastejších predsudkov voči Rómom je, že Rómové nemajú na to, aby študovali na stredných a vysokých školách. Takže ten predsudok spracovávame v týchto videách. Ďalší najväčší predsudok je to, že Rómom sa nechce pracovať. To hádam, nehovorím nič nové. Ďalším predsudkom je, že Rómové nedodržiavajú dostatočne hygienu. To je ďalší predsudok. Ďalší predsudok sa týka o tom práve tých predsudkov na trhu práce. Takže hovorí naša štipendistka Barborka, ako si snažila nájsť brigádu a keď zistili, že je Rómka, ako to celé vlastne veľmi rýchlo skončilo. A ďalší predsudok je všeobecný a to je práve to, čo sme sa bavili o tých rómskych a nerómskych deťoch študujúcich na zmiešaných školách, zmiešaných triedách, že ako musia tie rómske deti dokazovať svoje zručnosti a svoje mentálne schopnosti o mnoho viac, pretože sú Rómovia, keď sú v zmiešanom kolektíve. Takže musia dvojnásobnú robotu spraviť. Niekto by si možno pomyslel, keď zhliadne to video, že je to len nahrané, presne ako na video. Naozaj sa reálne tie deti stretli s týmto a stretávajú, že neboli to napríklad príbehy niekoho iného, alebo že ich prevzali. Nie, vôbec. To sú ich autentické vlastné výpovede. To sú ich autentické výpovede a dokonca ich máme stovky. My v podstate robíme túto prácu 16,5 roka a je naozaj veľký rozdiel, či vyzeráte tak ako ja, alebo vy, a je veľký rozdiel, či naprvu vyzeráte ako Róm alebo Rómka, pretože tam, či už je to že keď Róm ide, alebo Rómka ide do obchodu, hlavne na východnom Slovensku, my možno na západe to tak nevnímame, ale je to úplne bežná prax, že SBS-ka prenasleduje toho mladého človeka. Je úplne bežná prax, že sa musia vyložiť kompletne pri predajni všetcelú kabelku, aby ich skontrolovali, či niečo neukradli. Je úplne bežná prax, že nie je voľný termín v kaderníctve, keď príde sa Rómka pýtať, že osobne, že teda, alebo zavolá. A je identifikovateľná podľa mena alebo hlas, lebo majú troška tak nižšie podsadený hlas a dokážeme častokrát identifikovať pri telefonickej komunikácii. Čiže ono v reštaurácii stalo sa, že našich štipendistov vyhodili z kaviárne, odmietli obslúžiť, lebo sú Rómovia Rómky. Takže jednoducho budem tvrdiť to, čo, a zatiaľ to ešte stále bohužiaľ platí, to, čo som už povedala, že byť Rómom na Slovensku je byť občanom naozaj druhej kategórie. A táto kampaň nie je kvôli tomu, aby sme prehlbovali tento predsudok, ale aby sme si ho uvedomili a aby sme si to uvedomili v takom bežnom živote, že aké my máme vlastne predsudky, keď stretneme Róma a Rómku, že či naozaj aj my, lebo veľa ľudí si myslí, že ich nemá. A potom, keď sa tak hlbšie začnete rozprávať, tak v podstate zistíme, že áno, máme. Že aj vysokoškolsky vzdelaný. Že predsudok nie je úplne ako keby racionálne naprvú ho vieme vysvetliť. Je to niečo, s čím žijeme. A ja skôr, ako som začala robiť alebo založila Divé maky, som tiež mala kopec predsudkov, o ktorých som ani nevedela. Mhm. Tak ja vám ďakujem za túto peknú bodku aj za vaše vysvetlenie, aj autentický príbeh, ktorý ste nám dnes poskytli. A všetko dobre prajeme, samozrejme. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem.
Predsudky patria k životu, ale asi mi dáte za pravdu, že by sme ich mali eliminovať. Rómovia pociťujú národnostné aj sociálne krivdy v každodennom živote. Dnes sme sa rozprávali so štatutárkou občianskeho združenia Divé maky Barborou Mistríkovou o kampani Nedajme šancu predsudkom. Ďakujeme, že ste nás dnes sledovali. Sme tu pre vás stále na našej stránke www.tvba.sk i na sociálnych sieťach Facebook či Instagram. O návrhy na reportáž či hostia sa môžete s nami podeliť na adrese redakcia@tvba.sk. Prajem vám pekný večer, dovidenia.